Tatra banka sa môže píšiť najväčším privátnym bankovníctvom na Slovensku. Klienti jej zverili do rúk už majetok v hodnote viac ako 3 miliardy eur. Kto sú privátni klienti? Čo musíme spĺňať, aby sme patrili do tejto kategórie? A kam sa privátne bankovníctvo posunie v najbližšom období? Toto všetko a oveľa viac sa dozviete v novej časti relácie Business Insights. Vitajte! Reláciu Business Insights vám prináša Tatra banka v spolupráci s magazínom Forbes a mojím dnešným hosťom je Tomáš Čulen, vedúci oddelenia privátnych klientov v Tatra banke. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. My sme si v úvode prešli atraktívne priestory v centre Bratislavy s množstvom umeleckých diel. Hovorili sme aj o tom, že privátne bankovníctvo Tatra banky je najväčšie na Slovensku. Ako sa menilo od svojho vzniku? Tak od vzniku v roku 1998 sme si spolu s našimi klientami prešli najdlhšiu cestu privátneho bankovníctva na Slovensku. A vďaka dôvere, ktorú nám dali naši klienti, aj spravujeme viac ako 3 miliardy eur. No a to, ako sa menilo privátne bankovníctvo, odpoveďou je to, ako sa menil svet, tak sme sa pozerali to, čo treba pridať pre našich klientov, či už je to na poli digitalizácie, či už sú to koncepty, ktoré neustále zapracúvame do štýlu poradenstva. A stále zostáva aj to veľmi žiadané, ale možno považované za to old school, alebo starosvetské stretnutie privátneho bankára so svojím klientom. Takže osobný kontakt. Tak. Aké sú ale najväčšie milníky v rámci privátneho bankovníctva od vašich začiatkov od 98. až po dnešný deň? Už sme spomenuli 3 miliardy eur, ktoré sme vďaka dôvere našich klientov dosiahli práve v roku 2023. A rovnako doručujeme vynikajúce výsledky na poli investícií a ESG, alebo ak chceme udržateľnosti, kde sme narástli o viac ako 100 miliónov eur. No a samozrejme zapájanie aj systémov poradenstva, ktoré v tom digitálnom ponímaní bolo ocenené aj z pohľadu časopisu Euromoney ako najlepšie pre slovenského klienta privátneho bankovníctva. Kto sú privátni klienti v Tatra banke? Ako si ich vieme predstaviť? S kým spolupracujete? Tak klient privátneho bankovníctva je ten, ktorý hľadá profesionálne investičné poradenstvo, excelentný bankový servis a to všetko musí byť podporené vysokou digitálnou kompetenciou. Toto všetko dokáže našim klientom šetriť tú najcennejšiu komoditu, ktorú majú a to je čas. Čo všetko musí klient ale spĺňať, aby patril do kategórie privátneho klienta? Tak pomôžem si najprv takými technickými parametrami. Našim klientom je teda človek, ktorý má majetok na úrovni 500 tisíc eur. Naši klienti sa pohybujú v priemere okolo 1 milióna eur. A sú to aj klienti, ktorí majú veľmi vysokú adopciu digitálnych riešení. My v súčasnosti pracujeme nad úrovňou 80% klientov, ktorí sú ochotní, schopní s nami komunikovať cez rôzne digitálne cesty. To sú práve aj tie kritériá, ktoré klient musí spĺňať, že musí mať minimálne tých 500 tisíc na účte a vtedy sa až s ním bavíte, ak to tak môžeme povedať? My s klientom rozprávame pri rôznych referenciách, ktoré na nás dostane alebo na nás klient dá svojmu okoliu a môžeme a nemusíme začať na tejto hranici. Samozrejme, aby tá správa bola efektívna, tak mali by sme sa v určitom čase, nie veľmi dlhom, dostať k takémuto objemu prostriedkov a vytvoriť pre klienta portfólio s pridanou hodnotou toho správy, toho majetku. Viem, že vy nemôžete nič prezradiť, predsa len dôvera je u vás aj tým kľúčovým faktorom, prečo ste najúspešnejšie privátne a najväčšie privátne bankovníctvo na Slovensku, ale predsa len nás zaujíma aspoň tak trošku, kto sú títo ľudia. Sú to ľudia, ktorí si svoj biznis vybudovali od nuly alebo nejakí už dlhoroční manažéri, prípadne mladí ľudia, ktorí naskočili na digitálnu dobu. Všetci títo, čo si spomenula. Sú to ale najmä klienti, ktorí hľadajú naozaj profesionálne investičné poradenstvo, naozaj ten excelentný bankový servis a stále viac a viac sa dožadujú tej vysokej digitálnej kompetencie. A pre našich klientov ich privátny bankár je ten človek, ktorý o nich vie naozaj veľakrát toľko informácií, ktoré nevedia ani jeho rodinní príslušníci. To je veľmi zaujímavé. Môžeš aj povedať nejaké konkrétne príklady, alebo ostávame úplne prísne tajný? Zostaneme na úrovni prísne tajný. Čo všetko Tatra banka ponúka ešte privátnym klientom? Tá pridaná hodnota, prečo ste najlepší? Náš prístup k správe majetku, ktorý, ako sme už spomínali, je vo výške viac ako 3 miliárd eur, by sme nedosiahli bez toho, aby sme rôzne koncepty,
ktoré sa spolu s vyvíjajúcim svetom dostávajú aj do toho štandardného bankovníctva, nezapojili pri našej práci. Návrhy portfólií pre našich klientov vytvárame systémovým riešením, ktoré v malej miere alebo vôbec neovplyvňuje bankár. A veľmi dbáme na to, aby sme vedeli, aký je vzťah klienta k riziku, jeho tolerancia rizika. A veľmi sa pozeráme na to, aké má klient skúsenosti a znalosti a podľa toho vytvárame pre klienta investičné portfólio. Takže si to môžeme predstaviť tak, že vy klientovi riadite investície, tým bonitným klientom spravujete aj nejakým spôsobom majetok. Predpokladám, že tam sa to všelijak rozkladá podľa toho, aký má klient záujem o služby. A videla som aj, že máte službu Wealth Management Tatra Banka. Čo to konkrétne znamená? Tak táto otázka mala niekoľko podotázok, tak skúsim ísť postupne. Na začiatku máme klientov, ktorí sa pozerajú na to, či nám idú delegovať správu svojho majetku. Potom sú to klienti, ktorí chcú participovať a modelovať spolu s nami svoje portfólio. A potom sú to klienti, ktorí chcú to svoje portfólio riadiť sami alebo robiť tzv. Denný trading, denné obchodovanie. Títo klienti alebo týchto klientov máme iba malé percento, je to naozaj extrémne časovo náročné a na túto poslednú časť toho denného obchodovania nedávame poradenstvo my ako banka. A Wealth Management, ktorý si spomínal, alebo poradenstvo, ktoré máme, naozaj cieľujeme do tých hlavných dvoch oblastí a to je delegovaná správa portfólia cez naše riešenia alebo riešenia skupiny, v ktorej sa nachádzame. A potom sú to modelované portfólia, pri ktorých má klient, ktorý mimochodom má vždy to právo povedať, že takto to chcem alebo takto to nechcem. A pri tých modelových si môže klient aj vybrať nejaké náhrady alebo volajme to substitúty. Takže mieru manažovania portfólia klienta si klient určuje sám, buď sa vám úplne zverí do rúk a nechá to na vás, dôveruje vám, alebo má predsa len tendenciu do toho akoby zabrdať a riadi si to sám. Áno, toto závisí od toho, koľko má náš klient času. Tak ako si spomínala, máme rôzne spektrum klientom, čiže sú to ľudia, ktorí sú ešte stále aktívni, stále pracujú, podnikajú a ten denný čas sa musí naozaj vtesnať len do tých 24 hodín. A máme klientov, ktorí už nie sú takto aktívni a tá ich aktivita sa skôr presunie na to, akým spôsobom alebo do akej hĺbky sa zaoberajú svojim portfóliom. Tomuto všetkému potom podriadujeme aj spoluprácu s nimi. A samozrejme podľa toho má aj ten klient svojho bankára, ktorý sa teda spolu s klientom venuje, či už veľmi hlboko portfóliu, alebo ide naozaj v tej delegovanej rovine, to znamená klientovi sprostredkúva informáciu o tom, ako sa jeho prostriedky práve v tom bode, práve v tom momente a v tom čase zhodnocujú. Predpokladám, že viacero ľudí, aj si to sám povedal, nemá toľko času, takže sa spoľahnú vo veľkom na vás. Čo všetko riešite v rámci ich majetku alebo toho portfólia, ktoré majú u vás uložené? Tu by som si možno pomohol takým prirovnaním, že my sme taký jeden koncentrovaný bod, cez ktorý prechádza kompletná komunikácia a riešenie situácií, požiadaviek alebo vecí, s ktorými príde náš klient. A náš privátny bankár sa snaží klientovi doručiť riešenie pre tieto situácie. A rovnako stráži komunikáciu 24 hodín počas 7 dní v týždni. Toto sa snažíme riešiť práve odovzdávaním požiadaviek v rámci nášho procesu cez kolegov, ktorí sú aj koordinátormi kolegov na dialógu. Toto sa deje vtedy, keď je bežná banka alebo bežný pracovný deň banky už ukončený, alebo keď človek v našom časovom pásme spí. Takže v podstate niekto u vás musí byť stále v strehu, aj v noci. Áno, máme k dispozícii kontakt pre našich klientov, kedy náš klient vie, nachádzajúca v inom časovom pásme, sa spojiť so živým človekom a dokáže požiadavku zadať. A na nás je potom už len doručiť to riešenie. Nie každý vie v sebe udržať tajomstvo. Ako funguje dôvera medzi klientom a Tatra bankou? Na čom je to založené? Vy si aj svojich zamestnancov špeciálnym spôsobom preverujete, musia podpisovať nejaké dokumenty o mlčanlivosti? Opäť si obsiahla tému, s ktorou pracujú kolegovia na našom HR. Takže všetky tieto body musí spĺňať bankový zamestnanec a o to viac zamestnanec privátneho bankovníctva. Čo aktuálne riešia najviac privátni klienti?
Tak v aktuálnej situácii a zmenenej situácii po dlhom čase tu máme opäť zvýšené úrokové sadzby. Tie úrokové sadzby nie sú zvýšené len na tej strane plusovej, čiže to, čo môže klientovi pribudnúť, ale aj na strane úverov. Rovnako riešime geopolitickú situáciu, riešime, ako portfólia majú zostať nastavené alebo ako sa majú zmeniť pri tomto vyrušení, lebo naozaj taká úprava do plusovej časti na ukladaní peňazí je a môže byť chvíľkovou záležitosťou. Správa portfólia je dlhodobé obdobie, na ktorom treba pracovať a treba sa držať buď do tej línie, ktorú sme si s klientom nastavili, a samozrejme v čase upravovať podľa toho, čo nám svet prináša. Čo im aktuálne odporúčate? Pretože sme si popísali faktory, ktoré situáciu ovplyvňujú a aká tá situácia naozaj je. Ale ak náhodou teraz niekto pozerá a chce si nejakým spôsobom svoje portfólio pomeniť, čo je to hlavné odporúčanie? Tak hlavné odporúčanie je si pozrieť naozaj komplexne makroekonomickú situáciu. Pozrieť sa na svoje skúsenosti a premýšľať nad tým, čo má byť ten hlavný výsledok, prečo spravujeme portfólio. Má to byť nejaký krátkodobý výnos, má to byť odovzdanie peňazí budúcej generácii, má to byť zabezpečenie toho portfólia proti výkyvom, má to byť nejaké dividendové portfólio, ktoré má zabezpečiť klientovi fungovanie denného života. Tieto otázky sú na každom stretnutí s privátnym bankárom otvárané zo strany našich klientov. My, čo nie sme ešte privátnymi klientmi, možno to raz príde, možno nie, tak si to môžeme predstaviť aj tak, ako si my rozkladáme možno nejaké investície rizikové alebo konzervatívnejšie. Áno. Čiže rovnako to funguje. Áno, presne tak. A v súvislosti s privátnym bankovníctvom sa spomína aj slovíčko netradičné investície. Mm-hmm. Čo si pod tým máme predstaviť? Tu by som možno tiež začal príkladom, že veľakrát naša spolupráca začína s našim budúcim klientom tak, že dostane na nás odporúčanie, že vieme zrealizovať niečo, čo nepatrí k tým štandardným investíciám. Môžeme začať, a už si to na začiatku spomínala, napríklad umeleckou zbierkou, ktorú klient vlastní, alebo rád by si takúto umeleckú zbierku vyskladal. A vieme mu pomôcť v tejto oblasti. Môže za nami prísť klient, ktorý vzhľadom na aktuálnu situáciu chce riešiť rozloženie alebo uloženie svojich prostriedkov napríklad do zlata. A vieme spolupracovať s našimi partnermi na tom, aby si klient dokázal vyskladať portfólio z diamantov. A dokážeme klientovi sprostredkovať práve tomu, ktorému nerobí komplikáciu väčšie riziko napríklad investícií do rozbiehajúcich sa firiem alebo startupov. Dokážeme pomôcť klientovi aj s takými vecami, ako je vyhľadanie vstupeniek na podujatie, ktoré je beznádejne vypredané, alebo zariadenie väčšej akcie, ktorú by štandardne... To už ste niekedy dokázali? Áno. Áno. Nerobíme to my ako bankári, nerobí to banka. Máme ale samozrejme na všetko k dispozícii partnerov, ktorých sme starostlivo vyberali a ktorí nám teda dokážu doručovať ten želaný výsledok pre našich klientov. Dokážu, nemožné. Aj tak by sa to dalo povedať? Áno. Či už sa bavíme o netradičných investíciách, alebo všeobecne ostaneme v kategórii privátneho bankovníctva. Slúbili sme v úvode našim divakom, že im povieme aj, kam sa posunie v budúcnosti. Tak nám to prosím prezrať. Určite sa budeme pozerať na ešte väčšie zapojenie digitalizácie do práce našich bankárov a na komunikáciu s našimi klientami. Určite sa budeme pozerať a už sa aj pozeráme a analyzujeme dopady umelej inteligencie. Pozeráme sa na doplnenie produktového portfólia. Samozrejme, stále okolo nás krúžia otázky ohľadne kryptomien. To sú témy, ktoré by sme tu mohli rozoberať asi v ďalších desiatkách minút a možno si na ne necháme čas na ďalší rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie do našej relácie. Ďakujem ešte raz za pozvanie. Rozprávala som sa s Tomášom Člonom, ktorý je vedúci oddelenia privátneho bankovníctva v Tatrabanke. V závere nám načrtol budúcnosť privátneho bankovníctva a ja trošku vidím do budúcnosti. Teším sa na ďalšie vydanie relácie Business Insights.